Ahojte, ja som Noro a som rád, že sledujete moje ďalšie video z tripu do Černobylu. Ide už o druhý diel, takže ak ste ešte nevideli ten prvý, môžete si ho pozrieť po kliknutí na ikonku, ktorá sa vám tu teraz objavila, alebo si kliknite na link v popise. Dlho som rozmýšľal, akým štýlom zostrihať toto video. Či pridať čierno-biely filter, smutnú hudbu a nabiť ho emóciami, ako to dnes na nete fičí. Takých videí je plný YouTube a vo svojich videách som vždy chcel podávať skôr môj pohľad na dané miesto. Takže toto bude skôr zostrih najzaujímavejších miest v černobylskej zóne smrti, s tým, že ku každému miestu vám poviem nejaké ďalšie informácie. A ak vás tieto miesta zaujímu, v popise máte zo pár ďalších videí a dokumentov, ktoré podrobnejšie popisujú jednotlivé miesta a udalosti s nimi spojené. Hneď na začiatku vám zodpoviem otázku, ktorú ste mi kladli asi najčastejšie. A to je, ako sa dá vlastne dostať do Černobylu. Je niekoľko oficiálnych poskytovateľov týchto zájazdov. Žiadneho konkrétneho z nich nebudem spomínať, no môžete si ich veľmi jednoducho a rýchlo vygoogliť. Každý zájazd začína v Kieve, kde vás vyzdvihne minibus. Prihlásiť sa môže ktokoľvek, treba si však zájazd objednať dopredu. Zároveň platí niekoľko základných pravidiel pre cestu do zóny. Tým najzákladnejším je, každý návštevník musí mať vek minimálne 18 rokov. Nikto pod 18 sa do Černobylu nedostane. Toto sú názvy všetkých obcí v černobylskej oblasti, ktoré tu už neexistujú. Všetky tieto dediny tu kedysi boli. People symbolize firemen who are fighting the fire first hours after the accident. Našou prvou významnou zástavkou bol radar Duga-3. Táto obrovská, kedysi extrémne výkonná anténa slúžila Sovietskému zväzu ako súčasť systému včasnej výstrahy na odhalenie rakiet, vystrelených predovšetkým Američanmi. Sovietsky zväz postavil 4 takéto antény na rôznych miestach. 2 z nich boli vysielače a 2 príjimače. Táto anténa nedaleko Černobylu slúžila ako príjimač. Ďalšia z nich bola umiestnená na východnom Sibíri. Radar bol vybudovaný v blízkosti Černobylu, pretože na jeho chod bolo potrebné obrovské množstvo energie. Len tento radar spotreboval približne 30% celého množstva elektrickej energie, ktorá bola v černobylskej elektrárni vyprodukovaná. Samozrejme išlo o vojenský, prísne tajný objekt, ku ktorému sa nedalo dostať. Ktokoľvek sa chcel k radaru priblížiť, bol už niekoľko kilometrov od neho otočený vojenskou strážou. Ako ale utajiť význam jedného z najväčších radarov na svete, keď ho bolo vidno takmer z každej budovy a každého paneláku v meste Pripjať? Jediná možnosť bola od začiatku ubezpečovať ľudí, že ide o niečo úplne iné. V tomto prípade detský tábor. Je až neuveriteľné, že ľudia v Pripjati verili tomu, že miesto, ktoré vojaci tak prísne strážia, je obyčajný detský tábor. A je ťažké uveriť, že boli presvedčení, že anténa, ktorú kvôli svojej veľkosti videli, ako ju bola hneď za mestom, aj napriek tomu, že bola vzdialená viac ako 10 km, považovali za obyčajnú televíznu anténu, kvôli ktorej mohli doma pozerať telku. Sorry, can I ask again, what is the size of it? 150 meters tall, 480 meters wide, 17,000 tons. Wow. Výstavba radaru Duga-3 vyšla na neuveriteľných 7 miliard rublov, takže približne dvojnásobok toho, koľko stála výstavba celej černobylskej elektrárne. Aj napriek jej cene, veľkosti a výkonu však bola nakoniec veľmi neefektívna. Náš sprievodca dokonca srandoval, že radar bol až tak nespoľahlivý, že pracovníci Dugy-3 sa v tej dobe mohli skôr dozvedieť o odpálení amerických rakiet z miestnych novín, než že by na to došli oni sami. Ďalšou zástavkou po ceste k černobylskej elektrárni je miesto, ktoré mnohí z vás určite poznajú. Ide o známu škôlku v dedinke Kopačí. Dnes už táto dedinka neexistuje, rovnako ako desiatky ďalších v černobylskej oblasti. Z celej dediny zostali stáť iba 2 budovy. Miestna škôlka je jednou z nich. Nachádza sa približne 7 km od elektrárne. Blížime sa k elektrárni.
V Černobylskej elektrárni fungovali v čase nešťastia 4 reaktory a ďalšie 2 boli vo výstavbe. Reaktory 5 a 6, na ktoré sa práve pozeráte, mali byť dokončené približne o pol roka neskôr. Po katastrofe však bola ich výstavba na 3 roky prerušená a následne v roku 1989 úplne zastavená. Zaujímavosťou, ktorú možno mnohí z vás nevedia, je, že aj po nehode v reaktore číslo 4 boli ostatné reaktory aj naďalej v prevádzke. Odstavené boli až neskôr, postupne v rokoch 1991, 1996 a posledný v decembri roku 2000. Toto je najväčšia pohybujúca sa stavba vyrobená ľuďmi. Je tak veľká, že by sa tam zmestila socha slobody dovnútra. Tu bola postavená, tuto ju postavili. Od roku 2012 ju stavali až vlastne do minulého roku. Pôvodne mala byť posunutá sem až v roku 2017, ale už to urobili na konci novembra 2016. Myslel som si, že ešte budeme medzi poslednými ľuďmi, čo uvidia ten pôvodný reaktor, ale už je to zakryté. Predpokladaná cena tohoto nového sarkofágu bola 990 000 eur, no nakoniec sa vyšplhala až na takmer 2 miliardy. V popise videa máte link na dokument Boj o Černobyl. Ak vás zaujíma celý priebeh tragédie, tak si ho určite pozrite. It was not run by Ukrainian government, it was run by... Si radioaktívny? Nie, 0,90. Daj úplne to prilož k nemu. Pozri, ak sa na teba pozerá, že nie, nemeraj ma zase, nemeraj ma. Ty to každý merá. Netreba to namieriť na ňu nejako? Nemá, to isté má. Nemôžem oblizovať. 90. Starší má isto viacej, ale má iba nepatrné množstvo. A on to skáče dosť. Hej. Bolo 70, teraz bolo 1,0 niečo. Pokračujeme k mestu Pripjať. Aby sme sa tam však dostali, musíme prejsť tzv. Červeným lesom. Túto prezývku dostal prvé dni po katastrofe, nakoľko sa všetky stromy sfarbili do červena. Hovorí sa dokonca, že boli až tak ožiarené, že v noci svietili. Nakoľko drevo veľmi dobre drží žiarenie, dodnes je toto miesto jedným z najradioaktívnejších miest na svete. Nie je tu dovolené ani zastavovať či vystupovať z autobusu. Here it says Pripyat, the name of the town, which we'll see right now, and 1970 is the year when it was founded. Pripjať, mesto prezývané aj mesto duchov alebo mesto, v ktorom sa zastavil čas. Založené bolo 4. februára 1970 ako sídlo vedcov, jadrových fyzikov, pracovníkov elektrárne a ich rodiny. Preto bolo v tej dobe prezývané aj prvým atómovým mestom. Išlo o veľmi mladé mesto, priemerný vek obyvateľov nebol ani 30 rokov. Rýchlo sa rozvíjalo a obyvateľov stále pribúdalo. This was the school number 1, the first school built in Pripyat. Let's face it, we all wanted something like this to happen to our school. Over there, okay, you can still see chalkboard. Yeah. When did it fall, just approximately? 2012, quite recently. Every day. That's definitely. Nachádzalo sa tu množstvo škôl, kultúrnych objektov, športovísk, jednoducho všetko, čo ľudia k životu potrebovali. A to v hojnom počte. Preto bolo mesto označované za jedno z najlepších miest pre život v celom Sovietskom zväze. Samozrejme, až dokým sa 26. apríla 1986 všetko zmenilo. This is the river port. River port? Highest reading we have during this tour. We're not going to get any higher than this today. 100 times higher than normal. Very high radiation. Very high. Square. I thought we'll start from the main square and go to the swimming pool. But we'll do it like opposite way.
Tak ideme do plavárne. Ty čo? Sa nečudujem, že by sa nemali chodniť. So this is like a professional swimming pool. They have competitions. All people from Ukraine came to participate in. No, sem bežne ľudí ani neposielajú, teda nepúšťajú, lebo tu hrozí, že spadne tá strecha. Ale týpek predtým, než sme sem prišli, tak bol skontrolovať, či tu náhodou nie sú policajti, lebo že vraj to tu chodia strážiť dosť často, aby sem nikto nechodil. A keďže tu nikto nebol, neboli tu žiadni policajti, tak nás sem pustil, ale mohli sme tu byť iba chvíľočku a ideme ďalej. Všetci už odišli, tak sa pomáhame. A dosť sa to šmíka. Inak je to poriadne hlboké. Tak toto je futbalové ihrisko. Tuto vlastne sa hral futbal. Tuto za mnou sú tribúny. Takže ihrisko skončilo takto. This amusement park was only operational for one day, and they planned to open it on the 1st of May. No. Už si radioaktívny. Vieš, ja som na zemi. Pozreli sme si aj autodrom, aj ruské koleso. Vlastne už asi mám splnené všetko, čo som chcel. A síce to momentálne nie je úplne mesto duchov, je tu zo pár ľudí, ale je to veľký zážitok. Ono sa tomu síce hovorí, že mesto duchov, ale podľa mňa nepôsobí tak úplne mŕtvo. Možno je to tým, že sú tu tak ľudia po okolí. Neviem, akože je to tu zničené, je to tu zarastené, vyzerá to jak Ľudník 9, len ešte aj s tým zarastením. Lebo tam už to zničené je. Ale nemám z toho taký pocit, aký by som bol proste niekde úplne na nejakom strašne špeciálnom mieste, kde proste nikto a nič nežije, ja neviem, síce je to samozrejme veľký zážitok byť na takomto mieste, kde sa udialo pred 30 rokmi toho veľmi veľa a všetky tieto budovy boli plné ľudí a žilo to tu. Žilo tu vtedy 50 000 obyvateľov, prirovnať to môžeme napríklad k Popradu. Poprad má nejakých 55 000, takže behom nejakých 3 dní po tom výbuchu to tu celé vypratali, všetkých ľudí evakuovali a odtedy tu nikto nie je. Čo ešte hovoril týpek k tomu zábavnému parku, mali ho otvoriť 1. mája a nestihli ho ani otvoriť, lebo Černobyl vybuchol 26. v noci. Takže vlastne pár dní predtým, ako mali ten zábavný park otvoriť, a spravili to nakoniec tak, že aby tie deti aspoň raz tam mohli ísť, tak už aj po tom výbuchu proste otvorili ten zábavný park na jeden deň, takže fungoval jeden deň sa na ňom tam deti povozili a potom ho zavreli navždy. Takže dom kultúry a miesto, kde sa diali voľby a podobné veci. Ale tá strecha to vyzerá fakt dosť rozpadnuto, no. Sem radšej nepôjdeme.
very interesting picture. You see the Ferris wheel is already here. Yeah. And I did said the Ferris wheel was constructed the year of the accident. And as you can see, people are dressed quite lightly. And the accident happened 26th of April. So this is weeks, maybe days before the accident. Over here we have a hotel where the members of the scientific delegations were stationed. Here is another image of the boudoir of Lenin. Pomaly odchádzame z Černobylu a ja som vám nezodpovedal ešte jednu vašu častú otázku. Je cesta do Černobylu nebezpečná? Odpoveď znie nie. Samozrejme, v celej oblasti je dodnes zvýšené množstvo radioaktivity. Nevšak tak výrazne, aby to človeku ublížilo. Takže podobný výlet, ako som tu absolvoval ja, môže aj ktokoľvek z vás. Nehrozí vám žiadne nebezpečenstvo. Ak si i tak chcete prečítať viac informácií o radioaktivite v Černobyle, tak si teraz pauznite video. To už by bolo na dnes všetko. Chcem vás ale poprosiť. Ak bolo v tomto videu niečo, čo ste predtým nevedeli, niečo, čo vás prekvapilo, alebo ak pre vás bolo jednoducho zaujímavé, prosím pošlite ho kamarátom alebo ho zdieľajte. Samozrejme ďakujem za váš subscribe, like alebo koment, ktorý pod toto video napíšete. Vidíme sa pri ďalšom videu z ďalšieho nezvyčajného miesta. Čaute. No, aký som mal pocit z toho mesta? Nie, vôbec mi to tak neprišlo, že tam ľudia prežili nejakú katastrofu, ale ako vyzeralo tam ako z filmu, alebo ako z nejakej počítačovej hry.